Už vo štvrtok sa v ženskom národnom play-off rozbehli súboje o medaily. V úvodnom zápase o bronz hostila Šala Nováčika zo Stupavy, ktorého bez väčších problémov zdolala 31-19. Hneď od úvodu bolo jasné, kto bude udávať tempo hry. Zverenky Petra Pčolu viedli po úvodnej 15-minútovke 6-1. O pár minút neskôr skorigoval Nováčik na 8-4, no polčas vyznel jednoznačne v prospech Šale, ktorá do šatní odchádzala s náskokom 15-6. Dvojciferný rozdiel dosiahli domáce v 37. minúte, keď Vargová zvýšila na 18-8. Následne hostujúce hráčky ťahané neúnavnou Pavlinou Bahorecovou s 10 gólmi najlepšou kanonierkou celého duelu dotiahli na 7 gólov, ale v závere Šalianky štvorgólovou šnúrou odskočili na 28-17 a zápas s prehľadom doviedli do zdarného konca. Najviac gólov víťazného tímu nastrieľala 6-gólová Diana Mária Vargová, Martina Tulipánová s Katarínou Počíkovou pridali po 4. V drese súperiek okrem 10-gólovej Bahorecovej zaznamenala 3 presné zásahy Ivona Michalcová. Druhý súboj série hranej na dve víťazstvá je na programe v útorok o 19. hodine v Stupave. O titul slovenského majstra vstúpili v nedeľu do bojov rovnakí súperi ako vlani. Juventa Michalovce ako víťaz Molligy aj slovenského pohára hostila v prvom zápase na domácej palubovke Dunajskú Stredu, a teda jediného súpera, ktorý jej dokázal v aktuálnej sezóne vziať oba body. Juventa začala lepšie, no Dunajská Streda otočila v 7. minúte na 3-4. Po góloch Trunkovej ale domáce opäť viedli v 17. minúte 7-4. Dac v 25. vyrovnal po góloch Eriky Rajnohovej s Rékou Bízik na 10-10 a od tejto chvíle domáce neskórovali. Naopak, po vylúčení Godeč nepremenila sedmičku Adriana Holejová a po následnej trojgólovej šnúre viedli Debreho Zverenky 13-10 a tento stav sa nezmenil ani po ďalšej nariadenej sedmičke, ktorú v samom závere polčasu zahodila Dana Abilda. Premienianie sedmičiek sa stalo v tomto zápase Michalovskou nočnou morou, keď ich domáce hráčky celkovo nepremenili až 5. Famózna Viktória Oguntoje zneškodnila 4 a brankárky na oboch stranách boli ozdobou tohto súboja, v ktorom aj ich zásluhou nepadlo veľa gólov. V druhom dejstve Juventa pritvrdila v obrane a aktívnym pristupovaním kúskovala hru súpera. V priebehu 8 minút zmazala polčasové manko a v 39. minúte sa dostala do vedenia. Beňadikové Zverenky viedli v 48. po brejku Štefaníkovej už 20-15. A hoci v záverečných minútach Dunajsko-Strečanky tlačili a dotiahli sa na 3 góly, Michalovce doviedli súboj do víťazného konca a po výhre 23-20 vedú v sérii hranej na dve víťazstvá 1-0. Druhý duel je na programe v stredu o 18. na palubovke Dunajskej Stredy. Najlepšími strelkyňami zápasu boli 5-gólové Bibiana Štefaníková s Nikoletou Trunkovou. Dunajskú Stredu potiahla autorka 7 presných zásahov Réka Biziková. V českom národnom finále vyhral Most v Plzni 27-16 a vytvoril si pred odvetou tú najlepšiu východiskovú pozíciu na zisk titulu českého majstra.